vyhrávať z pachtoši. Zaspali sme! Sú tu najkrajšie sviatky roka. Budem hádať. Sú Vianoce! Nesieme pekné darčeky. Sme zvedaví, čím nás tohto roku pobavíte. Postavíme si snehuliaka. Magické. Mi třeba přivez to, co ti cestou cvrnkne do nosu. A orieškové. Len si zatvor roči. A možno se stane niečo prekrásne. Dojímavé. Užite si ich podľa seba. Ja chcem žiť sám, ja chcem žiť sám. Nikto nechce byť sám. A bez reklamy. To je přece povinnosť, nebo ne? Orieškové Vianoce iba na Jojke. Nezabudli ste na niečo? Vianočné dobroty na váš stôl a ničím nerušené Vianoce bez reklamy vám opäť prinesie Kaufland.